Vážení a milí rozhlasoví a televízni priatelia, v týchto dňoch sa 90 a 60 rokov dožíva rozhlasové a televízne vysielanie na Slovensku. Príjmite naše úprimné a srdečné pozvanie na slávnostné gala koncerty, ktoré sú oslavou týchto vzácnych jubileí. V nedeľu 13. novembra vás privítame v krásnej koncertnej sieni Slovenského rozhlasu. A na druhý deň v pondelok 14. novembra vás pozveme do historickej budovy Slovenského národného divadla. V bohatom programe sa stretneme v spoločnosti vzácnych hostí, umelcov, osobnosti zvučných mien, ako aj našich milých rozhlasových a televíznych kolegov. Želáme vám príjemné chvíle, v ktorých bude znieť čaro rozhlasu a televízie. Gala večer 13. novembra na všetkých rozhlasových okruhoch RTVS a na Dvojke a 14. novembra na Jednotke.